Je tu 8. prednáška z architektúry softveru. Minule sme hovorili o Lean Architecture a prístupe, ktorý sa volá DCI, skrátke, ktoré je možno známejšie ako rozpísané na táto skrátka Data, Context and Interaction, ktorý s tým súvisí implementačne. Hovorili sme o zachovaní prípadov použitia v kóde. Toto sú všetko veci, ktoré možno, že ste už potrebovali vo svojich projektoch, ale ešte stále je čas na tom, pracujete na projektoch a sú zdrojom informácií preto, aby ste mohli tie projekty potom realizovať, čo zase nie je len, že aby ste mali realizované projekty, ale je to spôsob nadobudovania vedomosti celkovo, ako vo veľa nejakej stabilnejšej forme, než keď akože by sme len o tom hovorili. O čom dnes by som sa rád s vami porozprával, je téma People and Architecture. Zase sa vrátime k vzorom, ktoré sú mimoriadne vhodným prostriedkom na všeličo možné a aj na organizáciu ľudí. Potom nám zostávajú ešte 3 prednášky. Software Product Lines, takže k znovu použitiu. Distributed Software Architecture. Skomplikujeme trochu veci. Niečo som naznačoval už na predchádzajúcich prednáškach, ktoré sa týkali návrhových vzorov a hlavne Pattern Oriented Software Architecture. Tak v tomto zmysle, že ako sa cez Pattern Oriented Software Architecture dá pozrieť na Distributed Software Architecture. Ten technický pohľad vám poskytol už, ako ja nepôjdem do tej kontejnerizácie a takýchto vecí v tejto prednáške, ale už ste tento pohľad mali nejako a vôbec ako distribuovanosť architektúry v technickom zmysle. O nej vám hovoril Pavle Dakič. Tak ja skôr takto, že aby sme pozrieme sa na vzory, že ako na prostriedok, aby sme to urobili zrozumiteľnejším a možno trochu nezávislejším od bezprostredných technických prostriedkov. Maintaining Software Architecture je posledná prednáška, ktorú mám v zozname a potom by sme už mali len diskusnú 5. decembra do 18. decembra, ak sa nemýlim. Tak sme to stanovili ráno. Máte čas na dokončenie projektov. Je niečo, o čom by ste sa chceli porozprávať ešte v súvislosti s projektmi, odovzdávaním, seminármi a podobne? Nie? Keď ste tak ďaleko, tak nevidím, že ako reagujete. Čokoľvek iné z predchádzajúcich prednášok, ak sa k niečomu potrebujeme vrátiť, potrebujete? Vyzerá, že nie. Myslím, že zostane čas aj na konci tejto prednášky, tak možno, že si spomeniete na niečo a možno, že to bude súvisieť aj priamo s touto prednáškou, lebo ona nie je odpojená od toho, o čom sme hovorili doteraz. Poznáte tento zákon, nie? Nepoznáte? Conwayov zákon? Ale keď ho tak pozriete, rozpoznávate to, že keď ľudia navrhujú software, aby som to voľne preložil, tak ten software vyzerá ako oni. Hlavne kopíruje komunikačné kanály medzi nimi.
tí ľudia môžu byť rôzne organizovaní, nie že iba v jednej skupine, ale to sú jednotlivci. Takže tá nejaká modulárnosť organizácie ľudí, ktorá vyvíja software, môže byť zložitejšia, aj býva. Sú tam nejaké týmy, potom tie týmy niektoré zabezpečujú jednu oblasť, iné inú. Niektoré sú možno potom vzniká medzitímová spolupráca v nejakých veciach, alebo to nie sú možno vyčlenené ako priamo týmy ako také, ako takto pomenované, ale jednoducho sú tí ľudia fyzicky umiestnení, takže niektorí sú bližšie jedni k druhým a iní sú nejak ďalej. Už aj nejaké poschodie je významná bariéra. Iná budova, to už je dosť veľká bariéra. Iná budova v inej časti mesta je už to naozaj ďaleko. A nehovoriac o tom, že inde v štáte a medzinárodne a v inom časovom pásme. Toto všetko robí obrovské prekažky a proste mení tú komunikáciu. A na to, aby ste vyvinuli software, vy potrebujete spolupracovať s ostatnými. Čo robíte, keď nemôžete nejak intenzívne spolupracovať? Keď sedíte s niekým spolu, máte tímový projekt, sedíte spolu, ale niektoré veci budete robiť samostatne, ako každý. Čo robíte potom? Aby ste to dokázali. Aby potom vznikol naozaj ako jeden softwarový systém, ktorý funguje. Áno. Ak môžete trochu hlasnejšie. No je rozdiel, keď robíte samostatne a keď robíte v skupine. A keď robíte, moja otázka je, že máte tímový projekt. Keď si sadnete spolu a robíte spolu, tak ste spolu a neviem, niečo zistíte, že neviem ako, kto toto robí, túto časť, tak hneď sa hlási. A vybavíte to hneď na mieste. Čo keď sa, neviem, skončí to stretnutie a idete pokračovať v práci samostatne, doma, inde a už nemáte pohotovo kolegu alebo kolegov ostatných, aby ste takto sa ako zistili. Prípadne je tam nejaký sviatok, prázdniny, niečo také, že proste je tam nejaká taká vec, ktorá vám bráni aj v tom, aby ste pohotovo komunikovali cez chat alebo cez niečo riešili tieto veci. Ale to je iné, ako keď sedíte a len poviete a niekto sa ozve. Čo robíte preto, aby ste to dokázali spraviť napriek tomu, že nemáte možnosť bezprostredne komunikovať? Áno. Ak sa nedohodnete, čo kto robí, tak robíte možno aj nadbytočne. Ale hádam sa pokúsite dohodnúť, nie? No, tak dohodnete sa. To je odpoveď, ktorú som čakal. Možno, že sa nedohodnete, to je tiež možnosť, o tom som neuvažoval, ale naozaj aj toto vzniká a potom je to ešte väčší problém. Takže toto je jeden z problémov. Potom, že nie len, že sa ten systém rozkladá podľa tých členov tímu, že proste každý si zvolí svoju nejakú časť a implementuje ju,
A bude sa snažiť mať, ak tá komunikácia nie je nejaká čulá alebo frekventovaná, tak sa bude snažiť čím viac si tú svoju časť ochrániť, vytvoriť nejaké rozhrania voči tomu. Tak povie ostatným, takto môžete volať moje veci. Cez toto. A teraz ja to vnútri implementujem. A bude to nejaký modul samostatný, hoci by možno nemusel byť. Možno, že to je taký vtip, ako ktorý Jim Coplin rozpráva často, že keď dvaja programujú kompilátor, koľko prechodov bude mať? Viete, že máte prechody, že jeden zabezpečí lexikálnu analýzu, nejakú syntaktickú analýzu možno a potom ako sa generuje kód. Linkovanie môže tam byť spojené s tým závislosti od programovacieho jazyka, ale často sa tie veci dajú, proste sa dá to spraviť aj jedným prechodom, ale keď dvaja robia, tak každý si zoberie nejakú svoju časť. Ja spravím toto a potom ty dostaneš výsledok a správ toto. Tak sa dohodnú. Keď traja robia kompilátor, koľko prechodov bude mať? Že v tom type odpoveď je 3. Takže toto je podstata Conwayovho zákona. Že ľudia si proste rozdeľujú tú prácu. Niekedy vznikajú ešte takéto nepríjemnejšie dôsledky, že nedohodnú sa a vzniká redundancia a chyby potom už ako v tom, že niekto niečo predpokladal alebo redundancia, alebo že vlastne niečo chýba, že ako nedohodli sa a zistia ako pred termínom odovzdania, že nikto nerobí na nejaké časti. Ale keď to vnímame že vylúčime tieto drastickejšie problémy, tak to, čo vzniká, je takéto rozdelenie. A môže to byť po skupinkách. Napríklad, keby ste v tom tíme, neviem, že vás je tam aj 7, 8 možno, aj viac. Nie je viac. 7, tak myslím, že je nejaký štandardný počet. Tak traja, neviem, sú na izbe na mladosti. Tak tí budú intenzívne spolupracovať a môžu mať jednu časť a tí ostatní ako budú robiť na niečom inom, ale tí to budú ako vytvoria rozhranie tej svojej časti a ostatní sa nápoja na cestu. Rozhranie nemusí byť doslova ako rozhranie, ako prvok, ako programovací, ale akékoľvek triedy alebo čokoľvek, čo zabezpečuje komunikáciu s tým príslušným modulom systému. Alebo tam môže byť niekoľko modulov, ale proste aj to zviazanie ako v rámci toho, čo oni robia, bude silnejšie. A na rozhraní bude slabšie. Takže to je presne toto, o čom hovorí Conwayov zákon. A teraz, keď sa na to pozrieme, môžeme položiť túto otázku, že či je ten zákon dobrý alebo zlý. Ste zmetení z tejto otázky, tak ako ja, keď nachádzam nejaké analýzy Conwayovho zákona, že či sa ho máme držať alebo nie. To je ako keby ste sa pýtali, že či sa máme držať gravitácie alebo nie. Gravitácia tu je, to sú ako prírodné zákonitosti, tak toto je tiež ako zákonitosť práce. Môžeme rozoberať, či je to dobré alebo zlé. Zase, akože to je pravda, ale nemôžeme povedať, že tak ja sa tohoto nebudem držať, ako mňa toto nezaujíma. Budem levitovať. Toto bolo odpozorované. No a možno, že predsa len, či je to dobré alebo zlé, nám môže pomôcť v tom, ako organizujeme ľudí.
pre niektoré veci potrebujeme, aby intenzívne spolupracovali. Aby vzniklo proste niečo možno súdržnejšie a takých necháme spolupracovať ten tím, ktorý toto robí. Alebo proste organizujeme ľudí tak, že pridelíme modul, ktorý vieme, že sa dá samostatne realizovať. Keď je niekto v Austrálii, tak mu dáme, napriek tomu, že my sme tu, nebude nám to tak prekážať, lebo vieme, že toto sa dá ako vyňať. Ale že spravíme to, že toho, čo je v Austrálii, začleníme do toho tímu, ktorý intenzívne spolupracuje v nejakej časti, tak to spôsobí enormné zdržanie. A výsledky pravdepodobne nebudú dobré celkovo. Ani, že to, čo sa spraví, nebude zodpovedať tomu, čo sa očakávaniam. Takže Conwayov zákon môžeme len ako zobrať ako zákonitosť, ktorá platí a sledovať, že ako sa k tomu postaviť, tak aby sme to využili z daných podmienok vo svoj prospech. V tomto zmysle si treba uvedomiť to, čo bude rezonovať celou prednáškou, že architektúra ľudí je základom architektúry softveru. A dokonca možno zažívate to, ak v praxi máte skúsenosti s prácou v takom otvorenejšom priestore, že tam vývojári jedni po druhých kričia, že kto to robí na použiteľskom rozhraní, alebo proste sa personifikujú tie časti systému, že stredná vrstva, nech sa ozve, neviem, že kto zabezpečuje toto a takéto veci. Už oni vlastne preberajú úlohy na seba týchto súčastí systému, alebo presnejšie môžu byť pomenované moduly a tak ďalej. Takže toto tí ľudia sú software. Uvidíme potom ešte v zmysle údržby softveru. Lebo vlastne vy, keď spravíte ten softwarový systém, tak to nie je koniec. A väčšinou tí istí ľudia ďalej sa zaoberajú tým softwarovým systémom, takže proste žijú tým softwarovým systémom. A reprezentujú ten softwarový systém. Samozrejme, že oni nevykonávajú tie príkazy, ktoré sú tam v tom kóde, oni to zostavili, ale čokoľvek nech sa stane, tak ošetrujú tieto veci, ako keby boli ten systém. Viac, než sme schopní alebo ochotní to pripustiť. No a špeciálne teraz v tomto zmysle by som sa znovu vrátil k vzorom. A toto je citát, neviem, či toto odtiaľto, ako sedíte, je dostatočne zreteľné, vidno. Vyzerá to ako báseň. A myslím, že toto je veľmi poetické vyjadrenie. There is one timeless way of building. Vzťahuje sa na stavebnú architektúru, ale predstavte si, že je to stavba softveru. S tým, že tam tie budovy tradicionálne a dediny a obydlia ako nie sú zrejme to pre nás, ale softverové systémy. V ktorých sa ten používateľ, ale nielen používateľ, kto je obyvateľ softverového systému? Aj ten vývojár, nie? Akože každý zainteresovaný vo vývoji softveru na jednej strane. Možno je to trochu odlišné ako pri stavebnej architektúre, že kde je ten budovateľ, ako vybuduje daný objekt a opustí ho. Ale v tejto predstave sa očakáva
skôr, že ten budovateľ je... sa naučiť gesta. Ten budovateľ je vlastne obyvateľ tej budovy. Takže ten starý spôsob budovania domov, ako každý možno, že nepostavil každú tehlu sám, ako to určite nie, ale že rozhodujete o tom, že ako bude vyzerať vaše obydlie. Toto sa v modernej dobe čím viac stráca, alebo teda v nejakých veciach sa vraciame k tomu. Takže viete, že ľudia sú veľmi šťastní, keď môžu postaviť vlastný dom podľa vlastných predstav a tak ďalej. Možno, že sa nám to podarilo tiež ako spraviť. Toto je potom vlastne ten budovateľ je ako v zásade tiež obyvateľ toho domu a zlepšuje ho ďalej. Akože, tak to je to nejaká tá údržba softveru. Takže všetky tieto veci, ktoré tu čítate, keď vám toto hovorím, aby som ich ja teraz nečítal, pochádzajú od Christophera Alexandra, lebo on pôvodom bol z Viedne. Toto je citát z knihy The Timeless Way of Building. Nie je takto usporiadaný ako v takýchto ako takmer veršoch, ako som to teraz rozdelil. A mal som utkanie toto previesť do formy, aj keď som čítal túto knihu viackrát. Za každým som mal pocit, že ako čítam o vývoji softveru. My sme vlastne tie vzory, o ktorých hovoríme vo vývoji softveru, prevzali práve od Christophera Alexandra túto ideu. Takže niečo som vám naznačoval už na prednáške o Pattern Oriented Software Architecture. No a teraz nebudeme toto vzťahovať, túto ideu na usporiadanie softverových jednotiek, aby som tak povedal, ale na usporiadanie ľudí. Takže môžeme povedať, že there is one timeless way of building organizations of people. A keď sa vrátime k tomu, a sú to organizačné vzory vývoja softveru, a môžeme ich získať z úspešných projektov. Keď sa vrátime k tomu Conwayovmu zákonu, ktorý sme videli v tej forme, že proste je to tak, ako je a my teraz sa máme zariadiť podľa toho, môžeme to podať aj vo forme vzoru. Možno, že by ste ako povedali, že čo teraz my môžeme tam zmeniť, lebo aj tak akože sme zistili, že je to tak, ako istá zákonitosť, s ktorou sa musíme vysporiadať. Práve to vysporiadanie sa s tou zákonitosťou je vlastne problém, ktorý môžeme riešiť. A ten problém spočíva v konflikte týchto dvoch protichodných síl. Takže architektúra softwarového systému má byť nastolená určitým spôsobom, ale na ňu vplýva komunikačná štruktúra organizácie, ktorá ju vyvíja. No a presne toto, čo som povedal, takže žiadne prekvapenie, že uistíme sa, že organizácia ľudí je kompatibilná s architektúrom produktu. Preusporiadame tých ľudí. Prípadne, toto som nerozpísal, možno tu, keby ste pozreli opis tohoto vzoru, ktorý sa volá Conwayov zákon. A ja by som povedal, že skôr accommodating to Conway's law, takže prispôsobenie sa Conwayovmu zákonu, tak prípadne, no akože z tohoto vyplýva, že môžeme usporiadať ľudí, preusporiadať ich, ale môžeme preusporiadať aj architektúru produktu. Rozhodnúť, že bude inak usporiadaný. Vy viete, to je tá otázka, že aká architektúra je správna pre daný produkt. Môžem to robiť takto, môžem to robiť takto, môžem takéto moduly.
čo je najsprávnejšie. Mimo kontextu, v ktorom sa nachádzate, a ten kontext je primárne daný ľuďmi, nemáte odpoveď na toto. Takže preto vlastne, a keď máte ako nejak sa samostatne zamyslieť nad tým, že čo je najlepšie, v nejakom zadaní máte takúto úlohu a pre vás, akože nemáte tých ľudí, neviete, ako sú ľudia usporiadaní a tak ďalej, je to mimo tohoto, tak jednoducho môžete byť dosť v rozpakoch, že čo je najlepšie. Takže toto je jeden zo vzorov vlastne. Ten Conwayov zákon, alebo vlastne prispôsobenie sa Conwayovmu zákonu. Neviem. Správny uhol. Zoberme teraz takýto ďalší problém, ktorý je taký zásadný problém komunikácie medzi ľuďmi. Ľudia sú prirodzene opatrní a podozrievaví, čo je v značnej miere podporované alebo posilňované pravidlami a praktikami. Že nerobte toto, neviem čo. A potom ako sa riadite týmto, ale ste opatrní, aby ste niečo neporušili a neviem, či to prispieva k tomu, aby ste niečo kreatívne k niečomu pristúpili a niečo vytvorili. A na druhej strane, aby ste niečo aj spravili, musíte sa spoľahnúť jeden na druhého. Toto je problém dôvery. Dôveru nemôžete k nej prísť, alebo nemôže vzniknúť tak, že tí, ktorí niečo majú spraviť a teraz ako majú vlastne sa uchádzať o dôveru riaditeľa nejakého alebo vedúceho a podobne. Skôr to má ísť z opačnej strany. Ako samozrejme, že začínate byť ste viac dôveryhodní, ako sa hovorí nakoniec, keď máte dobré výsledky. Ale tu hovoríme aj o nejakej komunikácii. Takže tí, čo sú hore, alebo in charge, by mali prejaviť svoju dôveru tým, že podľa v tých ako pravidlách, praktikách a tak ďalej, alebo vlastne v sledovaní toho, že či to niekto plní, alebo nie. To cítite aj ako študenti, že keď ste známkovaní za každý krok, ktorý spravíte, to nie je dobré. Samozrejme, že niekde musí to byť, ako to je ten výsledok, ktorý niekde musíme... No, možno, že to nie je samozrejme, ale v danom systéme, ktorý nemôžeme zmeniť, je to tak. V danom systéme musíte vytvoriť nejaký produkt ako softwarový, ako keď vyvíjate, a to je ten výsledok, prípadne tam to bude cez viac iterácií, takže musíte plniť tie svoje úlohy nejako. Ale či musíte byť potrestaní pre každý krok, ktorý nesprávnym smerom spravíte, alebo či musíte byť sledovaní a vytvárať úlohy a preukazovať ich plnenie. Na jednej strane a na druhej strane máte skutočný výsledok. Mnohom sa manažment spolieha práve na takéto sledovacie mechanizmy a toto nabúrava dôveru. Vy ste školení teraz v Scrume. Čo vám tam hovoria o tomto?
Kto v tíme, v Scrume sleduje plnenie úloh? Túto odpoveď dostávam príliš často. Budem musieť nájsť čas sa porozprávať s kolegom, ktorý zabezpečuje tímový projekt. Toto vám takto hovoria naozaj? Scrum Master sleduje plnenie úloh. A čítali ste Scrum Guides? To je taký, neviem, na 20 strán myslím, že nemá ten dokument, že zoštihlili. Čítali ste? Nie. Toto čítajte, Scrum Guides. Je to tak trochu, tak ako keby, čo ja viem, nie je tam ako nejaká rozprávka okolo toho a nejaké príbehy, je to naozaj jadro Scrumu, ako proste ten rámec vysvetlený. Napríklad tam možno tiež by ste si mysleli, že user stories sú súčasťou Scrumu. Myslíte si to? Alebo máte taký dojem? Áno, ale Scrum ich nepredpisuje. Toto zistíte v Scrum Guides. Jeff Sutherland a Ken Schwaber sa snažili naozaj tam napísať iba to, čo je skutočne nutné pre Scrum, aby ten rámec fungoval. Ostatné veci sú doplnky. Nejaký spôsob špecifikácie požiadaviek, aby som tak povedal, musíte použiť. Teraz pred nejakými, kedy to bolo? Uplynulo 10 dní, možno ani 10 dní neuplynulo ešte. Som mal príležitosť hovoriť s Alisterom Coburnom, ktorého poznáte ako možno Ivar Jakobson to ako vytvoril tento prístup, ale tak ako by som to povedal, že Alister Coburn ho rozšíril v komunite a dopracoval nejaké veci, prepracoval a zaslúžil sa ako druhý zakladateľ modelovania prípadov použitia. Tak tiež sa pozastavuje nad tým, že ako user stories sa pokladajú za plnohodnotnú náhradu prípadov použitia. Nie sú. User stories môžete použiť ako výzvu na komunikáciu a toto sú jeho slova viac menej. Teraz, ako to bolo, si nespomínam teraz presne anglický termín, ale priamo vo Writing Effective Use Cases, kniha, ktorú som vám odporúčal, ak ste mali modelovanie softveru na modelovaní softveru a ak nie, tak možno, že aj v týchto prednáškach niekde určite uvádzam, kde spomínam prípady použitia, tak nie som citoval aj ten obrazok, tú morskú metaforu, kde plávajú prípady použitia na povrchu, tie, ktoré nás najviac zaujímajú. Tak akože nie je to drahé, ako napísať tie prípady použitia a ako user stories môžete použiť vtedy, keď viete, že naozaj ste spolu a budete o tom hovoriť. Ale nie je potrebné, aby vznikol nejaký písaný záznam, lebo nikto to ďalej nebude študovať, už idete implementovať a už aj tak by ste možno, že aj tie prípady použitia, ako aj Jim Coplin navrhuje, že keď to spravíte, ako čo máte podľa prípadov použitia, že aby ste ich zahodili, zničili. Že nie je záznam. Preto, aby ste sa k tomu nemohli vrátiť, lebo ak to neudržiavate, a ak nemáte potrebu to udržiavať, tak to proste potom je zase ďalšia zbytočná práca. Tak jednoducho, keď to neudržiavate, už to sa stáva neplatným, pretože realita bude v kóde a tá bude iná, ako ste písali. A potom, keď to niekto bude zase porovnávať a snažiť sa niečo tam nájsť, tak narazí na chyby, problémy a toto už nie je lean, ako nie je úsporné. Samozrejme, že od niekiaľ po niekiaľ, lebo ak gro toho zostáva platné a vám to pomôže, aby ste sa vynašli, že čo je kde a tak ďalej a možno, že sa vrátili k tomu niekedy
a možno, že tie prípady použitia znovu, že budú mať svoj význam ako pri reimplementácii systému, ktoré môže prísť prípadne neskôr. Tak, hej. Ale ako Scrum Master, rola Scrum Mastera nie je rola sledovateľa úloh ani riaditeľa vedúceho tímu. Scrum Master je ochranca procesu. A nie len procesu, ale tímu. Ochranca Scrumu. Scrum Master sa stará o to, aby boli prekonané prekažky v práci. Napríklad, že tím potrebuje nejaký softwarový nástroj a nemá ho k dispozícii. Potrebuje, lepší stroj na implementáciu, nemá ho. Potrebuje, aby, proste priestory nie sú vhodné alebo niečo, čokoľvek. Ale aj chráni tým pred vonkajším vplyvom, ako keď tieto veci typicky máte, akože požiadate a vybaví sa to. Čo je horšie, je, že vy ste ako proste spoločnosti a nie je tam exkluzivita. Scrum vlastne dosť zo Scrumu vyplýva, aj keď to tam priamo myslím, že nie je takto povedané, ale očakáva sa, že sa plne venujete danému projektu a na plný úväzok. Keď to nie je takto, znamená, že pracujete možno ešte na nejakých iných veciach, ale väčšinou sú nejaké iné veci. A keď nie sú, tak ste v tej firme a tam ako človek väčšinou nemá jedného šéfa, ale viacerí sú nejak ako, že majú možnosť prísť k vám a požiadavať o niečo a vy to nemôžete len tak odmietnúť. Lebo budú dôsledky z toho a možno, že aj chcete byť ústretoví. Tak chodia ako iní a neurobíš toto a potrebujeme túto teraz dobre, to potom spravíš, máš čas a neviem čo. Scrum Master takýchto má za povinnosť odohnať. A vlastne ak nedokáže toto spraviť, tak má za povinnosť zložiť svoju funkciu manažmentu. Lebo proste sa to nerobí, ako sa má robiť. Nemôže ochrániť tým. Čo to je, ako ešte sa dostaneme k týmto takým zaujímavým dvom vzorom, ktoré presne identifikoval Alistair Cockburn, ale tento vzor sa volá zotrvačnosť alebo Community of Trust. No a toto treba budovať. Taký možno zreteľnejší vzor by bol takýto, alebo rieši takýto problém, že architekt sa potrebuje sústrediť na celkovú štruktúru projektu, alebo architekti, ale nemali by strátiť kontakt s realitou vývoja. Takže máte architekta, ktorý jeho rola je v podstate ďalším vzorom, akože máte architekta softveru, architect controls product, takzvaný, ale tento teraz tu nie je zobrazený momentálne, ale v podstate, aby ste mali jednotu produktu, aby ste zosobnili ten produkt, tak máte rolu architekta softveru. No a potom vzniká takýto problém, že ak ten architekt sa vzdiali od reality vývoja softveru, alebo sa nikdy vlastne k nej nepriblíži, lebo niečo navrhne a možno odíde niekam na nejaký iný projekt, do nejakej inej krajiny, alebo proste je tu niekde, ale nie je prítomný a nevidí, ako sa ten produkt vyvíja a nikto nemá možnosť s ním komunikovať normálne, alebo ak má, tak to je veľmi ako vzdialené,
a aj keď komunikuje, tak čo mu povie, keď vlastne sa nezaujíma o to, ako ten kód vyzerá. Takže riešením je, že aby sa naozaj zapojil do vývoja softveru. Je to trochu tak, ako pri vzoroch to tak býva, ako to ste pocitili doteraz, že je tam taký mierny paradox. Čo ten architekt teraz bude akože vývojár? Ale tak nesmie sa ako nechať uniesť a zažil som taký prípad, že architekt softveru alebo daného produktu proste radšej implementoval ako komunikoval s nami, ktorí sme vyvíjali. Pár slov povedal a ako on išiel svoje nejaké veci. Vlastne na tom robil, len nepomáhalo to udržať tú jednotu toho produktu. A architect also implements. Takže nie architect only implements, a nie architect extensively implements, ale also implements. A potom máme otázku, že ja som chcel nadviazať na toto. Skúsime takto. Tomuto sa vrátime. Toto. Tu mám aj ten vzor, cez ktorý vzniká rola architektu softveru. Architect controls product. Tam je ako konflikt medzi silami tým, že vlastne je potrebné zabezpečiť nejakú jednotnú filozofiu alebo formu produktu, ale na jeho vývoji sa podieľa veľa rôznych ľudí. Tak musíte to zosobniť. Takže to je Architect Controls Product, ten nemám tu rozpísaný. Architect also implements je práve tento vzor, ktorý sme teraz rozoberali a potom môžete položiť otázku, že ako to spraviť. Developing in pairs je jedna z možností. Pair programming inak. Sú iné možnosti, možno, že ste zažili aj vy, ako niekedy aj v tíme, keď pracujete, že nie, že dvaja si sadnú. Viete, že pair programming je také, že sa poznáte tú stratégiu. Alistair Cockburn inak preferuje označenie stratégia, nie vzory. Že dvaja sedia a za jedným počítačom. A samozrejme, len jeden môže písať v jednom čase a ten druhý čo robí? Pozerá a hovorí. To je ako ten typ o tom, že prečo chodia vždy dvaja policajti. Ten, čo hovorí, aj číta zároveň. Že jeden vie čítať a druhý vie písať. Takže možno, že aj pre programátorov to platí a to sa strieda. Že nie vždy ten, ktorý píše, ako zostane ako v tejto role. Takže toto je jedna priama možnosť, že ako zapojiť toho architekta. Keď si položíte tú otázku, dobre, tak tento vzor mi rieši problém, architect also implements, OK, mám ho tam, ako bude implementovať, ale ako? Dám mu niečo, aby spravil? A rieši aj to, že tam je komunikácia. Iná možnosť, čo som začal hovoriť, je niečo, čo sa volá herd programming, že to je ako také hromadné programovanie, že tam dokonca vystupujú viaceré roly, teraz ja to nezopakujem. V Japonsku jeden profesor to skúmal, videl som nejaký článok o tom, že to je nejaký actuator, facilitator, implementer, a neviem, ako sa volajú tie roly presne. A samozrejme aj to sa
nejak strieda, že jeden sedí a okolo neho stoja, sedia ako, neviem, ďalší 5 možno až. A niektoré roly môžu byť násobné. Potom. Ako vyzerá to byť ako absurdné, že nech si každý sadne za svoj počítač a spravia viac, ale realita je iná, lebo potrebujete združiť mentálnu kapacitu, aby ste niečo vyriešili a potom možno, že každý si spraví svoju nejakú časť ďalšiu. Keď viete, čo potrebujete naprogramovať, tak dobre, tak vždy je to ako písať kód, je tam nejaké množstvo kódu, ale ako sa aj hovorí, že it's only a simple matter of programming. Že toho kódu zase nie je tak veľa, nepotrebujete toľko toho písať, len problém je, že čo? Takže tuto zároveň máte aj kompozíciu vzorov. Takže ako ich skladáme. Že presne tá hierarchia, ako pri architektúre softveru, aj tuto pri architektúre ľudí. No a teraz by som sa vrátil ešte k tým niektorým vybraným. Keď sme pri ešte pri tej architektúre, pri spájaní vzorov, a nadviazal by som na Scrum a agilný vývoj softveru. Alistair Cockburn zistil, že nielen on, ale tak ako dosť zdôrazňoval, že pre agilný vývoj softveru je zásadná tá bezprostredná, neustálá komunikácia, ale nie len aktívna komunikácia. Vy sedíte a niečo programujete, a okolo vás sa rozprávajú. Samozrejme, rozprávajú sa aj o hlúpostiach, ale rozprávajú sa aj o tom, čo ten software je a proste, že o rôznych častiach, rôznych problémoch. Z polovice to nevnímate, ale z polovice aj vnímate. A nasávate tie informácie. Ak vám je blízka chémia, tak nebudem teraz rozoberať tú paralelu alebo metaforu chemickú s osmózou, že ako vlastne prebieha presun látok, kde vyššia koncentrácia, menšia koncentrácia a tak ďalej. A cez polopriepustnú membránu. To necháme, že keby sme mali kolegov z fakulty chemické a potravinové technológie tak by sme to mohli rozviesť, ale nechám to takto. Ale v podstate nasávate tie informácie, ako keby, že z toho prostredia sa prenikajú do vášho vedomia, som nepovedal hlavy, do tie informácie a tam zostávajú nejako. A toto je taká, ja to volám periférnou percepciou. Periférna percepcia, že ako periférny zrak. Že nevidím to priamo, ale ako si nejak tak ako... A som ponorený do toho a ako keby bez námahy sa to naučím. Ako v zmysle learn, keď poviete po anglicky, osvojím si to. A potom, keď potrebujem niečo vybaviť, tak stačí pár slov. Lebo som v tom kontexte. Toto pravdepodobne je najviac záslužné za rapidnosť agilného vývoja softveru. Predstavte si, že máte komunikovať cez neviem ani čo všetko, aké formuláre, alebo tak tie stanovený proces, aby to bolo všetko dokumentované. To môže trvať dní. Tuto to vyriešite v rámci pár sekúnd, čo potrebujete. A dokonca to ani nemusíte celé formulovať, lebo kolegovia vás pochopia. Vy pochopíte odpoveď pár slov.
a už spravíte, čo treba. No takže tá osmotická komunikácia, ale aká je nevýhoda? Keď potrebujete niečo dokončiť a okolo vás hulakajú, tak to nemôžete zniesť potom v okamihoch ako vysokého intelektuálneho vypätia, keď potrebujete naozaj niečo dokončiť, spraviť, tak by ste sa mohli ako izolovať. Nie? Takže treba to kombinovať rozumne, ale treba to kombinovať aj s týmto, že možno, že 5, 6, 7 akože naozaj majú takto intenzívne komunikovať a tá izolácia by bola cone of silence, že niekto odíde takto, sa izoluje, ale možno nie sám, ale s niekým ešte iným, ale možno aj celý ten tím sa izoluje do nejakej bubliny, tak, aby nikto, a ten Scrum Master ich ochraňuje pred vonkajším vplyvom, aby mohli osmoticky komunikovať vnútri, ale navonok, aby boli v cone of silence. Na to potrebujete jednu miestnosť. Veľmi úsporné riešenie pre váš tím. A potom vlastne spravíte cone of silence around osmotic communication. A toto je jedna z najefektívnejších kompozícií organizačných vzorov. Takže ja teraz sa vraciam k nejakým ešte ďalším veciam. Mám zopár ďalších organizačných vzorov pre vás. Napríklad tento. People don't like being ordered what to do, but the work needs to be organized. Toto je to zadávanie úloh. Že teraz, čo ste povedali, že Scrum Master, aj kontrola nakoniec. Že v Scrum týme, kto vytvára úlohy? Možno, že to nie sú priamo úlohy, ale akokoľvek to zoberieme, že proste, že čo sa má, nakoniec to sú nejaké, akože máte backlog, máte product backlog, ale potom sprint backlog. Kto rozhoduje o tom, že čo sa zoberie do sprint backlogu? Skôr sú to vlastnosti, ale potom z toho vyplynú nejaké úlohy. Kto to robí? Kto rozhoduje o tom? No, a jedna z nich je? Dobre. To druhé sa mi páči viac, lebo tam, ja viem, že tam ten tým je. A kto je manažér? A ten manažment podľa vás v Scrume má komunikovať priamo s tímom? Že príde manažer a povie, že my viete čo, my potrebujeme toto vlastne. Nie, ale keď napríklad tím preferuje spraviť jednu časť aplikácie, ale management potrebuje nejaký ten value vidieť skorej, tak povie, že najprv spraví toto, akože z takého uhla pohľadu. Aha, to je vlastne preplánovanie. K tomuto môže prísť istým spôsobom pri prezentácii výsledku po vlastne šprinte. Ale kto je zodpovedný za to, že čo je v product backlogu, keď tak zoberieme? Máte Scrum Mastera, máte tým a ešte jednu rolu máte, ktorú som ja zamlčal úspešne. Product Owner.
product owner. To je používa sa také nekorektné označenie single ranchable neck. Takže jeden krk, ktorý potrebujete vykrútiť, proste zodpovedný za produkt. Zodpovedný za produkt. Za ním môže byť celý tím, ale nakoniec to musí byť jeden človek, ktorý zodpoveda za to, že čo ten produkt reprezentuje a on vlastne on je styčným bodom so zákazníkom, lebo toho zákazníka možno uvidíte, keď prezentujete po iterácii, po vlastne šprinte, čo ste spravili. Ale toto potrebujete stále ako byť v kontakte. Takže keď neviete, že či takto, alebo čo znamená, tak ten je zodpovedný za to, aby zistil, že ako to je, ak už priamo nevie. A môže to byť, v niekých konšteláciách sa berie, že to je naozaj človek od zákazníka. V nejakých konšteláciách, v iných, ktoré sú mi bližšie, keď som v tom bol školený a uvažoval o tom, že je to interný človek ako v spoločnosti, ktorá vyvíja software skôr. Ale v každom prípade musí byť niekto, a ten človek je dostupný. Nie, že ako raz mesačne, ale je tu samozrejme, že niekedy môže niekam odbehnúť, ale je dostupný na to, aby vždy ako živá špecifikácia odpovedal, že čo tam má byť. No a teraz, keď sme sa vrátili k tomuto, že kto vydáva nejaké príkazy v tíme, že kto čo spraví. Myslím, že toto ste dobre odpovedali, že ten tím sa musí dohodnúť a dohaduje sa stále, kto čo spraví a vie sa, kto na čom robí. A je to dynamické. A skôr je to tak, že ľudia sa hlásia k tomu, čo spravia. Samozrejme, vy viete, že máte stand-up meeting, kde sa aj dosť dobre prejaví, ktorý nemusí byť stand-up, ale tak často sa takto volá, daily scrum niekedy, že na začiatku pracovného dňa povieme, čo sme spravili, každý povie, čo spravil minulý deň, čo ide spraviť tento deň a či mu v tom niečo prekáža. Prekažky, impediments. Scrum Master zvlášť toto sleduje, aj keď môže potom tiež komunikovať s tým tímom, ale toto je ten moment, že teraz rýchlo zosumerizujme a správame plán na dnes. No a keď vidíte, že niekto zo dňa na deň veľmi nemá čo povedať, alebo to neznie ako bohe, že neviem, čo spraví, že proste je to viditeľné. Aj tam, ale aj ten tím to vidí a samozrejme, že tieto problémy, to sú ďalšie prekažky a musia sa... Toto je to, čo rieši Scrum Master. A samozrejme, že Scrum Master nemôže prepustiť človeka, ale musí to riešiť s manažmentom. Takže Scrum Master je styčný bod s manažmentom. Manažment by nemal zasahovať do práce tímu priamo. Lebo potom vlastne vznikajú ďalšie problémy. Ale... Takže ľudia nechcú, aby sa im nejak stanovalo, že teraz ty to urobíš toto, ty urobíš toto a neviem čo a teraz sa to sleduje nejako. Ale tá práca musí byť nejako organizovaná. To znamená presne to, čo robíte v Scrume. Urobte ten tím zodpovedným za organizáciu vývoja. Cítite tú záťaž, ako je v tímovom projekte, že od vás sa to očakáva, aby ste to spravili. Toto sa volá Developer Controls Process, lebo vy týmto budujete ten proces. Ten problém je s tými predpísanými procesmi, mohutnými. Uvediem teraz nejaký príklad z Prince 2,
je práve ten, že vám stanovuje všetko dopodrobná, ale to nemusí zodpovedať vašej situácii. Síce sa to dá ako väčšinou prispôsobiť, ale to prispôsobenie je ako keď prispôsobujete cudzí kód a môžete to napísať za chvíľku ako vlastným spôsobom. Alebo keď idete, že má sa prispôsobiť budova k niečomu, tak prídu, pozrú sa na to, zbúrajú a postavia novú. Že niekedy je jednoduchšie postaviť veci znovu. A tuto vlastne ten proces prirodzene vlastne sa vybuduje na základoch, ktoré tam v tej organizácii sú. Toto je ďalší problém, ktorého sme sa trochu dotkli, že people need to focus on the work within their projects to get it done, but to be creative, people need to be relaxed and formal, exchanging ideas over the project borders. Aj možno v zmysle tej nejakej dôvery a tak ďalej, že musíme mať relaxované prostredie, ale tá relaxácia musí byť ešte silnejšia, ak chceme lepšie výsledky a musí presahovať hranice projektu. Že nie len tí 5-6, povedzme, že ak je to nejaký menší, že iba jeden tím vyvíja, ale niekedy je tam Scrum of Scrums, že viaceré týmy a združujú sa výsledky a tak ďalej. Tým sa teraz nezaoberáme, ale aby sme mali vlastne možnosť podeliť sa o skúsenosti a ak to presahovalo hranice projektu, tak treba podporiť toto. Ale ako to podporíte? Poviete, že kolega mi raz hovoril, že bol na nejakej konferencii a mali prestávku, tak ich zaviedli do nejakej miestnosti a povedali, že let's socialize. Musí to byť akože prirodzene od tých ľudí, ako nejak, akože proste príde jeden, druhý a tak ďalej. Dobre, aj na tej konferencii, tej miestnosti, aspoň myslím, že mali nejaké občerstvenie, tak to je takým katalizátorom tých medziľudských neformálnych vzťahov, že minimálne nejaká káva, čaj, alebo aspoň voda, akože water cooler sa volá tento vzor. To je stroj na vodu, takže nejaký metaforický názov. Niekedy vzory majú také metaforické, alebo možno nemetaforický, ale ako exemplárny názov skôr. Ja som už chápal ako metaforický. Väčšinu dáte ešte niečo, aspoň nejaký automat na kávu. Teraz viete, prečo máte ten automat na kávu v knižnici? Niekto uplatnil tento vzor. Ale podľa mňa nevedeli tí, ktorí toto navrhli, nevedeli o tomto vzore ako písanom. To je zaujímavé, že vlastne my ich znovu a znovu objavujeme, alebo ich nesieme v sebe, alebo ich poznáme z iných skúseností, zo vlastných skúseností, alebo z počutia, alebo proste sa takto prenašajú. Alistair Cockburn teraz na tej konferencii, na ktorej som bol, čo som spomínal, Pattern Languages of Programs, 30. výročie slávnej konferencie, kde sa iniciovala idea vzorov v vývoji softveru. Prišiel nám povedať, že píšete vzory, ale nikto ich vlastne nečíta. Samozrejme, že niekto ich číta, ale nečítajú sa v takej miere, ale ako by sme očakávali, ako by to mohlo byť. A problém je ten, že proste na čo by to niekto teraz zobral, nejak tak čítal, a keď číta, tak jeden za druhým, tak aj teraz, keď som vám povedal tieto vzory, ako Alistair povedal, že keď hovorí o vzoroch, tak 3 vzory, keď povie, tak už aj to je veľa. Že ani on sám sa už v tom nevynachádza a obecenstvo už vôbec nie. Takže nedokážete postaviť prednášku tak, že 20 vzorov preberieme rýchlo a teraz naučte sa to a uplatňujte ich.
A ako skôr v takomto niečom, čo som už ukazoval, toto remote alcoves, vrátime sa k tomu. Takéto niečo, povedzme. A za tým je príbeh. A možno vám porozpráva niekto akože nie user story, ale pattern story, že ako to bolo v nejakom prípade nejakej organizácie. Tak z toho si to lepšie, a viac vzorov tam môže byť, pomenovaných. Nebudú tam explicitne uvedené ani síly, ani tam nebude nejaký dlhý ďalší opis a neviem čo, ale pochopíte, že o čo ide a ako pomocou tých vzorov vybudovať organizáciu. Takže ešte jeden vzor, predsa len, keď možno je príliš veľa. O tomto vzore alebo takto. Tento vzor som koncipoval v nadväznosti na alcoves, výklenky v priestore. To sú tie také výklenky, ktoré máte, že sedíte v miestnosti. Teraz a je tam nejaká centrálna aktivita. Takže máte miestnosť. Takto. Tam mám možno, že aj viaceré výklenky, alebo aspoň jeden. Máte tu nejaký stôl, okolo neho sedia ľudia, niečo riešia, alebo proste hovoria. Ale máte bokom tiež takto priestor na sedenie a prípadne aj túto. Pre aspoň 2 ľudí, niekedy aj pre jedného možno je zmysluplné, ale väčšinou je to ako by sa takí 2, možno aj 3 odobrali a sedeli bokom a riešili si svoje veci a počúvali, čo sa deje, periférne vnímali, takže periférna percepcia, čo sa deje v centrálnej časti miestnosti. Možno, že by ste mohli povedať, dobre, tak nech sa zavrú a tým lepšie, akože budú mať pokoj, ale potom nebudú môcť nastavať ten kontext toho, čo je v centre miestnosti a nebudú sa môcť do toho aktívne zapojiť, čo tiež chcú. Takže tam lebo to je ten konflikt protichodných síl, že people need to meet as a whole group, but they need to have some private conversations alongside. No a mali sme takú dielňu v rámci tejto konferencie PLOP, len to bolo na diaľku vtedy, Pattern Languages of Programs, kde sme rozoberali možnosti zlepšenia distribuovaného vývoja softveru. A toto mi prišlo ako taká zaujímavá vec, ktorá nie je podporená v žiadnom z nástrojov na komunikáciu na diaľku. Máte kadejaké veci. Máte vo Webexe môžete urobiť aj dokonca, či ich spravíte ručne, alebo náhodne vám ten nástroj rozbije skupinu na viaceré malé diskusné skupiny. Možno, že aj iné nástroje toto dokážu robiť. Máte rôzne kanály v Discorde, kde môžete robiť akože na jednom, na druhom, na treťom, neviem čo. Ale ako keby miestnosti a všeličo. Ale nemáte to, že keď ste sa odčlenili do tej nejakej samostatnej menšej skupiny, že počujete šum z tej veľkej skupiny centrálnej. Môže to byť kontraproduktívne, lebo vás ruší, ale to je ako aj s tým cone of silence a osmotic communication, že závisí, čo skutočne potrebujete. Ak potrebujete mať kontakt s centrálnym dejom, tak takéto niečo by mohlo byť zaujímavé. A toto dodnes neviem aspoň o tom, že by niekto implementoval alebo skúsil niečo s tým. Je otázne, ako sa to bude prejavovať v takýchto nástrojoch a v práci na diaľku, lebo to je trochu iné, keď fyzicky to realizujete. Proste tá komunikácia je komplexná, nielen slovná a verbálna.
A tak. Takže je na čom pracovať ďalej a objavovať ďalšie veci v súvislosti s ďalšími technologickými možnosťami. No, o tom sme hovorili a celkovo, čo sa týka tejto časti, keď to tak zoberieme, môžeme povedať, že organizačné problémy reprezentujú konflikty protichodných síl, ktoré je možné balansovať uplatnením zodpovedajúcich organizačných vzorov. Samozrejme, zložitejšie problémy vyžadujú uplatnenie viacerých organizačných vzorov. Môžete vybudovať celú organizáciu postupne, uplatňujúc organizačné vzory jeden za druhým. Nie je zlé, keď niečo takéto musíte robiť, preštudovať nejaké organizačné vzory, aspoň prelistovať a možno prídete na niečo. Väčšinou to budovanie, proste to nie je tak, že zoberiete knihu, naštudujete a máte vybudovať nejakú organizáciu z ľudí, ktorí sú tam. Zoberiete, naštudujete si všetko, urobíte si plán, že takto to spravíte, prídete tam a zistíte, že kontext je iný. Vždy musíte brať do úvahy kontext, takže nemôžete urobiť plán bez toho, aby ste poznali kontext a to sú tí ľudia, ktorí tam sú. A potom s ďalšími skúsenosťami takto proste budete vedieť lepšie operovať s tými organizačnými vzormi. Ja myslím, že tej literatúry ohľadom organizovania ľudí je strašne veľa, nielen pod názvom tejto prednášky a vlastne tam máte slajdy k tomu, tieto, ktoré vám teraz ukazujem. Máte odkaz na knihu Organizational Patterns od Coplina a Harrisona a aj Scrum bol ako rozpracovaný cez organizačné vzory a niečo vlastne k tomu ukážem aj v ďalšom. Treba proste sledovať aj ďalšie nejaké materiály, ďalšie publikované organizačné vzory a tak ďalej. Tej literatúry je strašne veľa. A nakoniec aj tak skončíte s tým, že vy si to nejak ako proste sformulujete vo vedomí nejakým spôsobom a nejako budete to označovať a spolupracovať s ďalšími na tom a nejaké názvoslovie si zvolíte. Možno, že to bude o dosť iné, než je to také, ktoré nájdete v literatúre. Ale to nevadí. Tie idei ako proste preniknú a použijete ich a k svojej výhode a výhode organizácie, v ktorej pracujete. Zase idem oponovať sám sebe, že keď máme ako organizovane vyvíjať software, že otázkou je, či naozaj musíme budovať všetko od znova. Lebo nejaké konštelácie, ako nie, že z jednotlivých organizačných vzorov vybudujete postupne všetko. Ja som ukázal dve užitočné kompozície organizačných vzorov. Napríklad toto by sme mohli použiť ako základ. Že nemusíme všetko, možno, že treba učiť, že v danom kontexte je to uplatniteľné alebo nie, ale môžeme ako aj taká kompozícia je svojrazný ako keby väčší vzor, zlúčenina. A nejaké takéto zlúčeniny niečoho nám ponúkajú rámce vývoja softveru. Spomenul som, alebo sľúbil som, že niečo vám poviem ešte o Prince2, alebo že ukážem niečo v súvislosti s týmto a tu je to, čo som chcel ukázať. Takže toto je úryvok z knihy, ktorá definuje Prince2. Prince2 je
dosť populárny rámec pre vývoj softveru, ktorý štandardne, keď máte ako nejaké verejné obstarávania a máte nejakého potrebujete preukázať, že máte experta, ktorý toto ovláda, povedzme. Nie nevyhnutne Prince 2, ale keď máte na Prince 2, tak sa berie, že áno, že je to vyhovujúce. Takže nie je to nič nejak neznáme, zanedbateľné. A tuto je úryvok, ktorý hovorí o princípoch, na ktorých je tento rámec založený. Takže continued business justification, learn from experience, define the roles and responsibilities, manage by stages, všetko výborné veci, manage by exception, focus on products, ako keby odpisovali zo Scrumu. Aj vznikol potom po Scrume, ako bol Prince a potom to zlepšili. Tailor to suit the project environment. Suit. No. Ale čo s tými princípmi? My princípy môžeme pozrieť, že áno, máme projekt a sú tam uplatnené tieto princípy alebo nie sú. Že? Ale keď máme z princípov niečo vytvoriť na základe princípov, tak to je trochu už problém. Ako to spraviť, že? Alebo takýto úryvok, že people are crucial to the success of a project. It is not enough to have the required process and systems in place if the people on a project do not work effectively together. Že? Ako proste toto, nič iné, len súhlasiť s týmto. Aj keď zastávate filozofiu vývoja podľa Scrumu. If the people on a project do not work effectively together, then the chances of the project success are severely restricted. Knowledge of different types of personalities and how these work together can help the project manager. Dobre, tak tam nemáme manažera, ale čo už? To structure balanced teams that can work together effectively during a project. Výborné veci, ale ako to uplatniť? Takže niečo, čo sa deklaruje ako rámec, vám nedáva presný návod, ako veci spraviť. Na rozdiel napríklad od tohoto. Ale toto vlastne ešte sme v Prince. Different people have different characteristics and certain types of people are more suited to certain roles. In a given environment, some combinations of personality types work better than others. OK, poznatky, ale je to trochu iné než toto. Toto je zo Scrum Guide, citát. Možno, že nie je úplne posledná verzia, ale pochybujem, že sa fundamentálne táto časť textu zmenila. Jeff Sutherland inak dlho, ako Scrum vytvorili Jeff Sutherland a Ken Schwaber. Potom sa pohádali a potom každý vytvoril svoj návod, ako uplatňovať Scrum. A potom sa zase dali dohromady a ako vytvorili spoločný Scrum Guides dokument. The Scrum team consists of a product owner, takže to je ten product owner, o ktorom som hovoril, the development team and Scrum master. Scrum teams are self-organizing and cross-functional. Self-organizing teams choose how best to accomplish their work rather than being directed by others outside the team. To je kľúčové ako v tejto prvej časti. Potom tá druhá časť. Cross-functional teams have all competencies needed to accomplish the work without depending on others not part of the team. The team model in Scrum is designed to optimize flexibility, creativity, and productivity. The Scrum team has proven itself to be increasingly effective for all the earlier stated uses and in any complex work. Keď sa pozrieme na tú prvú časť, self-organizing teams choose how best to accomplish, toto nám musí pripomínať toto.
nie je to priamo ten vzor. To je trochu zase chyba, ako keby, že je to rámec, definuje niečo, ale ten organizačný vzor vám dáva toto cez konflikt protichodných síl ako problém, explicitný problém. People don't like being ordered what to do, but the work needs to be organized. A vy dáte tímu, prisúdite právo rozhodovať o tom, ako organizovať vývoj. A toto je Developer Controls Process. To je priamo súčasťou Scrumu, tento vzor. Čítate to tam. Nie je to v tej, možno, že toto je trochu výhodnejšia forma, by som povedal, keď máte vzor, viete, čo máte robiť, presne. Preto vlastne, keď máte Scrum Guides, tiež je to ako možno presnejšie povedané, vymedzené, ale a úspornejšie, ale aj tak je to, skôr to inklinuje k tým, alebo inklinuje to viac k princípom, než potrebujeme, než vlastne sme, alebo ako som povedal, inklinuje to viac k princípom, než k nejakému návodu, aj keď sa to volá guides, návodu na to, ako to spraviť. Druhá vec, ktorá tam je táto. Cross-functional teams have all competencies needed to accomplish the work without depending on others not part of the team. Kto je architekt v tíme? Že tam to je ešte horšie, že tam nemáte jedného člena tímu, ale ktorý má túto väčšinu, proste Scrum toto nestanovuje, ale prirodzene sa ľudia zaoberajú rôznymi vecami viac ako inými vecami. Tak keď máte experta pre databázy v tíme, nebudete popierať jeho vedomosti, ale ich využite vo svoj prospech, takže viac sa bude zaoberať tou databázou ako nejakým používateľským rozhraním, ale bude môcť hovoriť do všetkého a podieľať sa a vy môžete vplývať na tú databázu, ale ako zahadzovať to a popierať, ale nie, akože musíme rovnocenne a rovnako všetci. Nie, Scrum toto nehovorí, len Scrum sa stráni tomu, aby niekto bol, aby vlastne tie roly v tíme boli tak vyčlenené, diverzifikované, že zabrania vzniku riešenia cez komunikáciu. Takže toto je vzor, ktorý rozpoznávate pravdepodobne. Architect also implements. Nehovorím, že toto je jediná vec v súvislosti s týmto, ale jedna z vecí, ktorá implementuje túto, neviem, ako povedať, požiadavku alebo stanovenú charakteristiku, očakávanú charakteristiku procesu. Toto všetko vedie k tomu, že vlastne celý Scrum, toto myslím, že hlavne Koplin preskúmal Scrum a takto stanovil, že ktoré tam vzory figurujú. Počnúc tam vľavo úplne Community of Trust, tam to všetko začína, takže to je pomocou týchto vzorov, ako ich uplatňujete jeden za druhým, vybudujete Scrum v zásade. Nebudeme ich teraz prechádzať, zvlášť akože ani som to nemyslel, nie je to možno ani z tej diaľky tak čitateľné, ale to, čo chcem povedať, že toto bolo v roku 2011 a medzičasom vznikla iniciatíva spísať vzory Scrumu ako také.
Pozeral som nejaké veci v súvislosti s týmto a tie vzory sú dostupné, skontrolujem, či nehovorím zle, ale mal by byť link tiež pod prednáškou, v pláne prednášok, pod názvom prednášky, na vzory Scrumu. Scrum Patterns. Zišli sa Sutherland a ďalší, vrátane Koplina a Alistair tam myslím, že sa podielal na tom a nielen raz, ale ako mali ako také konferenčné stretnutie, ale aj spolupracovali aj na diaľku a spísali knihu, ktorá definuje Scrum cez vzory organizačné, že ako ho postaviť ako taký. Lebo Scrum Guide vám hovorí, že takto to má byť, ale necítite tú tenziu, že prečo. A toto cítite v tých vzoroch veľmi jasne. A sú tam samozrejme aj príklady zase a tak ďalej. A sú to špecifické vzory, napríklad jeden z nich je Scrum Master. V takýchto všeobecných, toto sú také všeobecné vzory, napríklad okrem tých, čo sme teraz spomenuli, je Size the Organization alebo Work Queue. To máte ten produkt backlog a vlastne sprint backlog a informal labor plan. Lebo potrebujete vlastne mať plán na šprint, ale aj na každý deň, ale nebudete ho formalizovať a písať, ale je nejaký. Spísanie, evidencia a sledovanie všetkého naruší prirodzenosť tej ľudskej komunikácie. A podobne. Surrogate customer. Potrebujete mať product ownera. Takže my nepovieme tuto priamo, že že takto sa to proste volá, tak ako v Scrume, ale nachádzame paralely s tým, ako to je. A to sú vzory, ktoré sú odpozorované vo mimoriadne úspešných projektoch ešte predtým, ktoré boli ešte predtým realizované, ako bol sformulovaný Scrum. Scrum prišiel s nejakým názvoslovím. A môže sa vám páčiť, nepáčiť ako Scrum Master, Scrum Product Owner a neviem čo. Trochu je to také ako isté náboženstvo, že proste stanovené nejaké. Takto sa to volá. No dobre, ale môžeme to ako povedať ako aj svojimi vlastnými slovami. Aj tie vzory môžu mať ešte, tieto tiež názvy nie sú striktné, ale snaha je ako vystihnúť podstatu vzoru. Ale sú neutrálnejšie. Scrum tie vzory Scrumu ako také sú ako nasiaknuté Scrumom. A mne sa zdá, že treba to sledovať cez tieto vzory. Môže niekto preferovať tie vzory ako priamo, ktoré definujú Scrum viac, lebo sú bezprostrednejšie, ako keď toto chcete vybudovať. Ale toto sú také naozaj osvedčené praktiky. No a keď sme pri tom, hovorili sme o Scrume, ale nebudem teraz ako opakovať, že čo ten Scrum je a tak ďalej. Toto je nejaká schéma ešte tu sa musím aj pozrieť bližšie. Z roku 2010 ešte vtedy boli ešte stále rozhádaní Sutherland a Schwaber, ale ako azda by aj Schwaber súhlasil s touto schémou, že ako to celé prebieha. Ale myslím, že toto teraz môžeme vynechať. Čo som chcel povedať, ale akože keď máte tie vzory, ako z ktorých je to vyskladané a máte takúto schému, tak tu môžete sledovať, že zhruba čo tam je, ale nemôžete vedieť presne, že ako funguje tá organizácia. Nevidíte to v tej schéme. Ani v opise, ktorý je poskytnutý v dokumente príslušnom. Enforcing a process as a whole necessarily neglects the context.
toto sú slova, ktoré nabadajú k opatrnosti, takže môžeme tie procesy ako by znovu používať. Niekedy sa viac oplatí to skonštruovať naozaj znovu z tých vzorov, ale keď vieme, že niektoré vzory ladia dobre spolu, tak ich treba ako takto používať. Ale netreba bezhlavo nasadzovať nejaké procesy, pretože niekto povedal, že je to dobré. No ale potom ten obrovský problém. Tých vzorov je strašne veľa. Až som zabudol, koľko tých, nejaká stovka by mohla byť. Nie som si istý, 200? 200? Sa mi marí, že 200 len od Coplina a Harrisona. Ale ďalšie boli publikované v článkoch, sú aj ďalšie nejaké knihy. A ďalšie publikoval Alistair Cockburn a ľutuje, že ho odhovorili od použitia termínu vzor, lebo proste ten sa etabloval a on, potom jeho práca bola, nebola posudzovaná ako kvalifikovaná literatúra v tejto oblasti, lebo hovorí o stratégiách vývoja softveru a nie o vzoroch. V danom momente. A takto to zostalo. Takže otázka je, že čo s tým, ako sa s tým vysporiadať. A možno, že poviete, dobre, tak máme nejaké veci, je toho veľa, neviem, kde začať, asi nikde. A necháme to bokom. Ak by ste aj k tomu takto pristúpili, tak neviem, prečo toto tu mám. Aha, ja som chcel niečo iné ukázať, ale dobre. Keď to nezdáte úplne, tak možno, že cez nejaké príklady, keby vás niekto previedol, keby vám niekto niečo porozprával o tom. My sme robili nejaké veci, že môžete študovať vzor z knihy, ale môžete robiť akúsi animáciu organizačných vzorov, tak, aby ste vlastne, lebo lepšie sa vám odsleduje to cez nejaký príbeh, ale zase aj príbeh je dlhý, tak niečo interaktívne. Máte aj link, môžete to aj vyskúšať pod prednáškou, tuto je uvedený aj v tomto slajde, ale nebudete to odpisovať, že ako vlastne taká situácia, ktorá je zbavená zase nejakých detailov nepodstatných, že či sú 5, či 7 v tíme, či sú tam muži, ženy alebo kto a také, že v čom programujete, v akom programovacom jazyku programujete, vyvíjate software v obľúbenom programovacom jazyku alebo v danom programovacom jazyku a narazili ste na tento problém nejaký, neviem. Takže tak, aby vaša myseľ mohla doplniť detaily, také, ktoré vám najviac vyhovujú, ktoré nie sú pre podstatu príbehu potrebné. Takže v takomto nejakom zmysle, preto tam sa vyskytuje tento termín Ericksonian Conversational Hypnosis Language. Takže sugeruje sa vám niečo a vaša myseľ to doplní. Nie v zmysle, že by ste boli hypnotizovaní priamo týmto príbehom. A treba to pozrieť a vlastne bude vám jasné, že kam to smerovalo. Urobili sme nejaké prvé veci v tomto a potom ešte niečo robili ďalší študenti, ale nebolo to ďalej publikované. Jeden článok je spojený s týmto. Rozvíjali sme to tu. Tomáš Frťala a ja. Toto je nejaký stavový stroj, ako keby, ktorý tie situácie nejak zobrazuje, ale to je jedno, to je len jedna reprezentácia toho stavového priestoru tej hry, povedzme. Ale nebudeme sa týmto zaoberať z jednej, z druhej strany, aby ste pocítili, že ako to je pre architekta a ako je to pre vývojára, ktorý je vystavený tomu, že architekt sa ho nepočúva a nepomáha mu. Druhá vec je, že vzory prichádzajú v jazykoch vzorov a môžeme sa pokúsiť celý jazyk reprezentovať ako ďalší vzor alebo nejaké zhluky vzorov. Toto som naznačoval.
Nejaké veci sme tiež ako v tomto smere robili. Môj bývalý doktorant Sulejman a ja. Potom ďalšia vec je, že dobré organizácie, ktoré vyvíjajú software agilným spôsobom, jednoducho vykazujú mnohé z tých organizačných vzorov. Takže môžeme ich posúdiť podľa toho, že či sú dobré, či sú naozaj agilné podľa toho, že či tie organizačné vzory vykazujú. Ale toto je akože také vyhodnocovacie. Spomínal som, že som niečo robil s touto periférnou percepciou. Toto teraz nie je podstatné, ale ja sa chcem dostať k tomuto. Takže poznať vzory je jedna vec, druhá vec je, ako ich aplikovať. S tým sú problémy. Že skúmali sme to v článku, ktorý sa takto presne volá a spájali sme to dokonca s drámou, lebo dráma je, pre drámu je vysoko potrebné, ako keď chcete dramatickú igru koncipovať, vysoko potrebné, aby tá organizácia ľudí bola naozaj dobre vytvorená a efektívna. Lebo sa prezentuje ako výsledok. Vy keď usporiadate organizáciu, ktorá vyvíja software, ona sa neprezentuje ako výsledok, ale sa zobrazuje vo vyvíjanom softveri. Priamo. Cez Conwayov zákon, to viete. Takže toto sme skúšali tiež tu a skúšame ďalej, skúmame. Potom je ďalšia vec, že ako organizačné vzory zodpovedajú určitým paradigmám vývoja softveru, tak sme našli nejaké paralely, že keď vyvíjate aspekt-orientovaným spôsobom software, že môže byť vhodnejšie uplatniť určité organizačné vzory. A dostávame sa k tomu, čo som očakával skôr, potreboval skôr vám povedať a nadviazať na to, čo som začal. A to je, že čo teraz s tými organizačnými vzormi, tých je veľa. Nechce sa nám ich študovať, čítať a neviem, čo robiť, alebo proste ich preštudujeme a zabudneme a neviem. A teraz zase sme v tej istej situácii, že musíme organizovať ten vývoj softveru a nevieme ako. Keď zabudneme na všetko, musíme sa spoľahnúť na svoje vnútro, lebo niečo vieme aj prirodzene a niečo sme odpozorovali, len si to neuvedomujeme. Príliš ďaleko, alebo čo? A Alistair Cockburn hovorí, že stačí si pamätať na tieto 4 slova. Deliver, reflect, improve, collaborate. Niekedy myslím, že to zobrazuje opačne, že to collaborate je vpravo, ale to je jedno. Sú takto usporiadané, pretože keď poviete, že čo má byť výsledok? Čo potrebujete spraviť? Potrebujete dodať produkt, že? Lebo to sa od vás očakáva. Spraviť niečo. Deliver. Aby ste ho dodali, musíte spolupracovať s ostatnými. Ťažko, že to spravíte ako jednotlivec. Ako niektoré veci áno, ale potom toto možno ani nepotrebujete o tomto uvažovať. Keď spolupracujete, tak budete ako zlepšovať to, ako dodávate produkt, ale môžete zlepšovať aj svoju spoluprácu, aby ste vedeli, čo máte to improve, aby ste vedeli, čo máte zlepšovať, tak musíte robiť reflexiu. Vy viete v Scrume o retrospektíve, že? Takže retrospektíva, že ako zlepšiť nielen produkt a dodávanie, takže nielen reflect on deliver, ale reflect on collaborate a improve. Že ako zlepšiť proces vývoja.
Takže deliver, collaborate, improve, reflect. Deliver, collaborate, improve, reflect. A toto je heart of agile. Toto je vlastne prístup, keď idete cez toto, tak sa vymykate klasickému spôsobu osvojovania si technik, nie len vývoja softveru, ale hociakých. Toto je skôr takých nejakých týchto samurajských bojových, alebo čo za japonskej kultúry. Tak nakoniec aj ten Scrum pochádza, je založený aj, uvidíte pod názvom prednášky citovaný článok, ktorý poslúžil ako inšpirácia pre Scrum a japonských autorov. A spomínal som vám možno, že na celý Lean, čo je základom Scrumu, pochádza z japonskej kultúry, z spoločnosti Toyota bývalej, Toyota dnes. Takže nejaké paralely s japonskými vecami sú zase tu pred nami. Takže Shuhari je ten tradičný spôsob. Obey. Najprv sledujete jednu techniku. Naučíte sa niečo robiť jednoducho, že takto sledujem postup a dostávam výsledok. Sledujem postup, dostávam výsledok. Potom sa naučíte ďalších niekoľko, a môžeš to robiť aj takto, aj takto, aj takto. 3-4 techniky ovládam, takže môžem vyberať. Odpájam sa, detach, od samotnej techniky ako takej. Nakoniec prestávam vnímať tie techniky a uplatňujem to plynulo. Som na úrovni leave, opúšťam to. Potom už nie som pravdepodobne ani schopný vysvetliť iným, že ako to majú robiť presne. Lebo som v tom ako nejaký virtuóz proste, že pohybujem sa plynulo. Tento vývoj trvá. A kým sa dostanete ako po tú úroveň RI, tak budete dlho na šu a to nebude dobre. Idea je, akože môžete ísť priamo do jadra veci, alebo srdca, ako sa hovorí, kokoro, je japonské srdce. A preto vlastne vznikol ten prístup Heart of Agile, ktorý sme videli, ktorý vás vedie k tomu, aby ste ovládali to esenciálne veci. Takže si uvedomte, čo je esenciálne a ostatné nejak nasajete, naberiete, zlepšite sa časom. No a keď chcete vidieť viac za tými pojmami, je oveľa viac, ako je tu zobrazené dokonca. Že proste sa to rozbaľuje tak ako skladačka a nie sú to len 4 pojmy, ako je tam kopa materiálu o tom, ale keď nič iné, tak tie 4 pojmy. Deliver, collaborate, improve, reflect. A ostatné sa vám rozbalí, ako prídete na to, že máte za improve, máte experimentovanie, zmenu, reflect on improvements, reflect on insights a tak ďalej. Ešte kopa ďalších vecí. Takto dokonca to mám tu. Nebudeme sa týmto trápiť a vlastne by som mohol pomaly aj uzavrieť túto prednášku takto. Možno, že len aspoň pripomenúť, že čo ten Scrum, z čoho pochádza pojem Scrumu, ako on označuje práve takéto nahromadenie hráčov v rugby, ktorí bojujú, takže každý tým zvlášť, tu sú 2 týmy, aj keď možno nevidíme dobre, že sú tam 2 týmy, ako vidíme zadky tohoto červeného týmu a ten čierny je tam vpredu, že bojujú o loptu. Ale aby mohli bojovať, musia sa k tomu priblížiť. Ako zomknúť sa spolu, takže everybody all together from early on. To je ďalšia z vecí, ktoré keď nezabudneme, tak nám generuje uplatnenie príslušných vzorov.
ktoré prispievajú k tomu, aby sme dosiahli efektívne výsledok. Jedna z vecí je to, že ten tím je spolu ako v jednej miestnosti a bojuje spolu a komunikuje a vlastne aj periférne vníma každý člen ostatných. Ivar Jakobson, ktorého poznáte v súvislosti s prípadmi použitia, hlavne zaoberal sa tiež procesnými vecami vývoja softveru samozrejme a povedal najnovšie relatívne: kill all methods, free the practices. Že nemusíme sa starať o tie metódy, ale o tie praktiky, ktoré kombinujeme tak, ako potrebujeme. No a týmto by som uzavrel túto prednášku. To je posledná vec. Good and agile organization of people can be generated out of the inner insight. Posledný poznatok. A priestor pre vaše otázky. Otázky som inicioval predtým a nejaké názory, takže zrejme teraz nie sú. Dobre, ďakujem za účasť a vidíme sa na budúce. To bude vlastne, čo som povedal, Software Product Lines, trochu iná téma, znovu použitie, organizované znovu použitie softveru, takže viac také technické veci. To je všetko na dnes. Ďakujem.